telefóny alebo si telefónny mod. A taktiež vás požiadam, aby sme boli v prípade návrhu trestný, aby sme napísali v prípade, že chceme nejaký návrh naformulovať na pripravené lístky alebo dodali navrhovateľke návrhovej komisie pani Vidarenej, aby sme sa nezdržali potom koncipovaní. Každý má 3 minúty, budeme sa snažiť dodržiavať rokovací poriadok tak, ako je to dané. Predkladám návrh na zloženie návrhovej komisie. Odporúčam, aby návrhová komisia pracovala v tomto zložení pani Vidarená, pani Karmažinová, pán Lovecký. Sú k predloženému návrhu zloženia komisie pripomienky? Ak nie, prezentujte sa. Hlasujte. Konštatujem, že návrhová komisia bola schválená. Predkladám návrh na zloženie komisie mandátovej. Odporúčam, aby mandátová komisia pracovala v tomto zložení pán Kalinaj, pán Rampášek, pán Sidor. Sú k predloženému návrhu zloženia komisie nejaké pripomienky? Ak nie, prezentujte sa. Konštatujem. Môžete hlasovať? Konštatujem, že mandátová komisia bola schválená. Za overovateľov zápisnice určuje pani Kurbela a pani Nemetovú, zapisovateľov je pani Janka Koláriková. Predkladám návrh programu dnešného zastupiteľstva, ktorý ste dostali spolu s materiálmi jednotlivých bodom rokovania. Pýtam sa vás, vážení kolegovia, sú k predloženému programu pripomienky, návrhy na doplnenie alebo zmeny? Ak áno, prihláste sa, prosím. Pán Veselický. Navrhujem vykonať 3 zmeny. Prvou v bode 12 vypustiť bod B a zámena pozemku s firmou Brahma. Firma sa nezúčastní rokovania. Druhá zmena, zaradiť ako bod písmeno E v bode 12 súhlas so zriadením vecného bremena na uloženie kábla vysokého napätia v zmysle žiadosti Slovenského národného múzea židovskej kultúry v Bratislave. Tento elektrický kábel je potrebný na prívod pre vybudovanie gramostanice, ktorú bude mať samostatnú toto múzeum. A poslednou zmenou, ktorú navrhujem, bude v bode 14, aby sme schválili príspevok 300 eur na akciu na vysokom bicykli deťom, ktorá sa bude konať v našom meste 14. o 13. hodine. Je to populárna akcia, dosť mediálne známa, známe osobnosti sprevádzajú cyklistov a príspevok výterok z týchto príjmov bude venovaný deťom, ktoré sú v onkologicky chore. Do bodu 14. 14C. Dobre, pán Kurba, nech sa páči. Budeme hlasovať potom povedať po všetkých, najprv si všetkých návrhy a potom ideme. Prvnež prednesem to návrh sa chcem spýtať, lebo však to je podmienka toho rokovania o tom rahote, že oni to musia byť, alebo prečo návrhy stiahnuť. Keď možno nejakomu poviem, firma Brahman žiadal o zámenu pozemkov aj na základe komisii, obidve komisie, myslím, že legislatívno právna aj finančná doporučili odpredaj. To, čo mi dali žiadosť, my sme povedali na zastupiteľstvo. Včera tam bola ešte posledná odliadka,
je ťažko odtiaľ aj vyhodiť tých ľudí, ktorí to tam požívajú x rokov a majú tam búdy a podobné veci. Prebehlo prvé rokovanie, aj s pani Vrabecovou som hovoril odtiaľ z tej firmy. Na ďalšie zastupiteľstvo to nachystáme s tým, že pôjde to na odpredaj, časť iba toho pozemku, čo oni potrebujú, a tí obyvateľia, myslím, že ich tam je 7 rodinných, 7 bytov, by dostali iné pozemky, ktoré my tam ešte máme. Ale tie búdy musia tak či tak odtiaľ odstrániť. Ale úplne to dostalo inú formu po včerajšom rokovaní, čo bolo s nimi, aj za účasti tých, čo tam bývajú, aj tých, čo to žiadajú. Takže nie je zámena, a on už iba čas, to treba geometricky vyšpecifikovať, tak presne. Takže toto sa vzťahuje, s tým všetci súhlasia. Pán odpoveď nie je potrebné. Nie je to potrebné. Čiže má tomu tak rozumieť, že oni súhlasia s tým, že sa to stiahne. Pán Kubel. Chcel by som navrhnúť dostane bodu programu. Všetci vieme, ako starať na tečie voda. Preto by som chcel navrhnúť, aby medzi 16. a 17. zaradiť bod programu rokovania o tomto probléme. A som veľmi viacero ľudí, ktorí chceli prísť na toto rokovanie a chceli to aj vystúpiť. Medzi 16. a 17. ľudia sú zamestnaní v práci a preto by chceli, aby tento programu bol navrhnutý, ale teraz sa prerokovalo medzi 16. a 17. Po 16. Faktického pán Kaliňák. Či tu môžeme dohodnúť nejaké verejné stretnutie s občanmi alebo čosi také, ale opäť by som sa ja vrátil v tomto smere k tomu, čo som tu ja teda osobne hovoril už minule a stále som toho zaujímavý. Prosím vás, nedajme na mestské zastupiteľstva verejné diskusie s občanmi. Ja s nimi budem diskutovať, dostanem tu medzi 16. a 17. len to prosím vás nesprávame ako bod mestského zastupiteľstva. Súhlasím s vami, môžeme sa s nimi stretnúť, dohodneme sa tu na nejakom stretnutí, dajme im to na vedomie, aj keď si neviem predstaviť, ako v tejto chvíli by sme to mestu dali na vedomie, že toto bude, ale prosím, súhlasím, ale ja si myslím, že by to nemalo byť ako bod mestského zastupiteľstva. Ďakujem. Pusí si mikrofón, poprosím. Ja si myslím, že ako zastupiteľstvo, že je to vážny problém v tomto meste a nie len v našom meste. Preto by sme sa týmto problémom mohli zaoberať a hľadať spoločné riešenie ako na to. Takže navrhujem tento program po 16. hodine, 16. Takže môžeme teda dodať rôzne. Nie to budú rôzne. Po 6, aby to bolo po tej 16. hodine. Bežne sa to robila tak, že je tu niekto dohodnutý, že viete, ale... Prosím na formu, potom budeme o tom hlasovať. Všetko? Pán Kyselý? Ja by som poprosil doplniť do bodu 14, bod D, návrh na odmenu hlavnej kontrolórky a poslancov mesta, mestského zastupiteľstva, hlavnej kontrolórke vo výške 1500 eur a poslancom vo výške 500 eur. Zaradiť to do bodu 14, bod D. Dobre, ďalej pán Král. Ďakujem za slovo. Ja by som poprosil zaradiť do bodu rôzne. Žiadosť pána Tomáša Gardiša Doga, žiadosť o povolenie vstupu detských hráčov z predajne kľúčovým, ktorú budem prevádzkovať. Prečo to? Dávam do tohoto bodu, lebo sme boli oslovení ako mestské zastupiteľstvo. 13.5. to bolo prijaté poštou, bolo to na komisii a nie je to v programe, tak aby sme to problému zbavili. A ešte k tomu, čo Palino, ja by som poprosil, keď budeme pozývať občanov, tak pozývajme všetkých. Čiže aby mali čas a možnosť sa aj tí ostatní, okrem tých, ktorých si oslovil, alebo s ktorými si komunikoval. Je to neférové voči tým druhým, to sa nás to týka všetkých. Veľa občanov.
Ešte niekto? Pán Horváth? Na rokovaní podnikateľskej a finančnej komisie vystali dve požiadavky, ktoré by som povedal, keby sa prerokovali aspoň informatívne. Do bodu 14 rôzne bod F. Navrhujem zaradiť podnet podnikateľskej a finančnej komisie iniciovať stretnutie drobných podnikateľských subjektov s vedením mesta a s členmi finančnej a podnikateľskej komisie, kde by sa zisťovali potreby drobných, podotýkam drobných podnikateľov, nie veľké firmy, a zároveň aj hľadať nejaké možnosti, kde by sme si mohli byť navzájom prospešní, kde by sme si mohli byť ústretí. A ďalší bod 14G. Odporúčame, aby mesto začalo s inventarizáciou pôdy. Viem, že niečo už sa robí na meste. Bod G. Niečo už sa robí na meste, že postupne sa prezerajú pozemky, ktoré nie sú vo vlastníctve mesta, ale chceli by sme, aby sa to začalo robiť nejako systematicky, možno aj s nejakými VBPčkami, ktorí by boli schopní to robiť. Myslím aspoň takí, ktorí majú strednú školu, takže v tom prípade si myslím, na katastrófne portáli sa dá dosť veľa vecí zistiť. Odremení sa tam možno majetkové oddelenie a môže sa ísť pekne postupne pozemok po pozemku. Mesto by to nestálo nič a možno by sa spravil kus dobrej roboty, ktorá by bola aj východiskom potom pre mestské orgány, aby mohli sa týmto zaoberať. Ďakujem. Keď sú tu všetky návrhy na zmeny, som si dovolil po jednom prečítať a po každom budeme hlasovať. Takže pýtam sa, kto je za to, aby sme zrušili vyradili z rokovania bod 11b ráno, ktorý bol predrokovaný. Pardon, 12b1. Takže aby sme zrušili tento ráno, poprosím pani národník. Návrh na unesenie. Nebudeme. Takže len doplnenie. Kto je za to, že toto vyrobíme z programu? Prezentujte sa. Hlasujte. Takže v rámci rušíme, ďalej bod 12e, ktorým doplníme prerokovanie žiadosti Múzea židovskej kultúry, kde nevezného krajina nášho pozemku, aby zatiaľ mohli ťahať káble geotrafačne. Takže kto je za to, aby sme prerokovali túto žiadosť? Prezentujte sa. Hlasujte. Prešiel bod 14. Rôzne, doplníme bod, aby sme poskytli 300 € akcií na bicykli, na vysokom bicykli deťom, ktorí má onkologické choroby. Takže kto je za to, aby sme tento bod prerokovali. Prezentujte sa. Hlasujte. Prešiel bod D, aby sme na 16. hodinu urobili samostatný bod
programu Špinavá voda v Seredi. Návrh pána Kudela, nech sa páči, prezentujte sa. Hlasujte. Prešiel bod E v rôznom odmeny hlavnej kontrolórky a poslancom. Pána Kystela, prezentujte sa. Hlasujte. Rokovať potom 14F. Návrh pána Krála, povolenie, alebo teda žiadosť pána Gavriša o zapožičávanie elektrických autičiek. Prezentujte sa. Prezentujte, hlasujte. Prešiel 14G, iniciovať stretnutie s drobnými podnikateľmi. Prezentujte sa. Hlasujte. Prešiel. Všetky tieto, ešte 14H rôznom inventarizácia pôdy, aby sme s tým začali s inventarizáciou pôdy. Prezentujte sa. Hlasujte. Návrh prešiel. Teraz schválime celý program s tými zmenami, to znamená, že 12 ODB vypadáva 1 bramo. V bode 12 doplňame bod E, vecné bremeno, Šilské múzeum. Potom v bode 14C schválenie príspevku na bicykli deťom. Bod D 14 Špinavá voda. E odmeny hlavnej kontrolórky a poslancom. F autička, G stretnutie s rovnými podnikateľmi a H inventarizácia pôdy. Poprosím, aby sme sa prezentovali, aby sme mohli schváliť tento program. Kto je za takýto program, prezentujte sa prosím. So všetkými týmito zmenami. Hlasujte. Prišiel, ja vám upozorním, pán Kluber aj pán Král, aby ste počuli, že budeme sa snažiť to urobiť tak, aby tie 16 sme stihli tú vodu, takisto o 4:11 príde pán Horvátová, riaditeľka polikliniky, aby sme boli takýto flexibilní, a o 11:00 prídu konatelia z bytového podniku, ktorí nás tiež budú o tomto informovať. Medzi 12 a 10 bude prestávka, medzi 12 a 1 bude obed s tým, že stretneme sa o
o 1:00 v malej zasadačke, ešte sami. A potom by sme o 2:00 začali rokovať ďalej. Takže... Môžeme sa spýtať čisto teoreticky teraz, keby sa stalo, že bolo 7 zmien, každý z nás by nesúhlasil teoreticky s jednou zmenou. Všetky zmeny individuálne schválené boli, ale to konečné hlasovanie by neprešlo. To by sa potom stalo čo? Znovu čo? Ešte raz by sme museli rokovať to program. Dohadoval sa. Ale potom s tým celým programom niekto nemusí súhlasiť. Čisto teoreticky sa nám pýta. Dobre. Ja som nesúhlasil, že teda nesúhlasil s jedným bodom, tak sa nemôžem súhlasiť s celým programom. Keď nesúhlasí niekto s každým iným bodom, ja sa len pýtam, aby sme sa nedostali do toho závodu na budúce. Podľa mňa sme hlasovali dvakrát o tom myslím. Nemohol by sa povedať, zastupiteľ spraví, že program bol schválený, tak je to v poriadku a nastúpila do toho. Vyhlasujem prestávku a sa dohodoval. Takže to bude v tej prezentácii. To sa pýtam, že kedy bude, či máte dohodu, neviem vám nič odhľadať. Budeme sa snažiť ako toto flexibilne tam dostať. Boli pôvodne chystaní na pódium. Preto sa pýtam, lebo je to program. Poprosím, ak máte nejaké návrhy o tom, pani navrhovateľke, napíšte ich predstihu, aby sme tu sa nezazdušňovali. Takže informatívna správa o činnosti Mestského úradu mesta Sereď, čo sa tu nám udialo od posledného zastupiteľstva. Ja pôjdem bez dátumov počas tohto obdobia, aby sme boli trošku rýchlejší. V obradnej sieni v tomto období od tých mestských zastupiteľstvami. V obradnej sieni Mestského úradu sa uskutočnila konferencia k 700. výročiu prvej písomnej zmienky o Seredi s celoslovanskou pôsobnosťou. Podľa školstva organizoval súťaž pre zdravie 30 ročníkov v parku, bolo 90 účastníkov, uskutočnila sa celomestská jarná brigáda, kde sa zúčastnili nie naši pracovníci, ale aj občania. Rokovali sme so zástupcami tenisového klubu, robila sa analýza navrhnutého projektu, ktorý sa dali spracovať s možnosťou vybudovania tenisových kurtov v parku, v bývalom záhradníctve. So zástupcami združenia Bašská vodná cesta, so sídlom Bohovci bolo uskutočné rokovanie, predmetom ktoré bola otázka výstavby možného vodného diela. Hovoríme len o energetickom stupni na elektrárne nad Seredou. Firma si už prenajala miestnosti pri moste do kempingu a mieni vykupovať pozemky. Bude k tomu taká väčšia konferencia, kde budete všetci pozvaní, ale zatiaľ neviem, či bude teraz ešte do konca júla, alebo to bude až v septembri. Miene do toho ísť, hovoríme nie o splánení vládu, ale hovoríme o tomto energetickom stupni. Bolo dosť veľké rokovanie, výkup pozemkov, predpokladajú minimálne 2 roky, ale už majú túto kanceláriu zriadenú. Zástup primátora našej mestskej polície sa zúčastnil na celoslovenskom stretnutí prezidenta policajného zboru so zástupcami samospráv a obecných polícií v Nitre. Bolo uskutočné podujatie s názvom Budem záchranárom, ktorý zorganizovala Bratislavská filologická záchranárska brigáda pri príležitosti 700. výročia prvej písomnej zmienky po Seredi s výraznou podporou mesta. Samotná akcia bola venovaná hlavne deťom z detského domova v Seredi, klientom domov a sociálnych služieb Šoporňa, Šterkovec a širokej verejnosti. V rámci programu boli prevedené ďalšie záchranárske kinológie, prvej pomoci a tak ďalej. Bola uskutočnená dobrovoľnícka brigáda, ktorú zorganizovalo okresné koordinačné centrum Hnutia na Vojčinom Galante, mesto Sereda Materské centrum Malaku v parku. Žiaci základných a stredných škôl sa zúčastnili v rámci oslavského výročia mestského klavedomostnej súťaže Človečko v Seredi. Zúčastnilo sa 42 najlepších žiakov školských škôl základných a stredných. Mesto Sered podporilo celomestské podujatie organizovanými školami a športovcami v rámci oslav tohto výročia. Oblastné majstrovstvá sudoku, stolnotenisových turnaj na cirkevnej škole, futbalový, florbalový, basketbalový turnaj žiakov a žiačok Komenského. Na námestí Slobody sa konal 7-ročný knižný chodov spolu s touto akadémiou. Prebehol Sered maratón z cyklotúru Sered na námestí. Veľmi dobrá účasť, rýchlo počasie, myslím si, že veľmi vydarená akcia. Prebehol futbalový turnaj Mladý nádej a spolu so
športový klub futbalu Seret, turnaj starých pánov, ktorý organizoval Kozmos Camping. V dennom centre pre seniorov sa stával máj a prebehli tam oslavy 1. mája. Podobné oslavy 1. mája s kultúrnym programom prebehli na námestí. Otvorenie športového stánku Sokolovne, myslím, že o tom sme už hovorili, 11.5. Myslím si, že tiež veľmi dobre to vyšlo a prebehol aj basketbal, ktorý blížil z otvorenia Sokolovne. Organizoval mesto Seret, občianske združenie Zober loptu a nie drogy a Bades Seret. Prebehol ako možný vencov pri pamätníku oslobodenia 60. výročie víťazstva nad fašizmom. Mesto Seret spolupracovalo so Zväzom protifašistických bojovníkov, vojenským útvarom a vojenskými dôchodcami. Konal sa odborný seminár na tému komplexná obnova bytových domov tu v ešte v mestského úradu. Vo veľkom parku sa začali brať chodníky a detské ihrisko. Konala sa prezentácia chránenej dielne, ktorú sme vybudovali na mestskej polícii. Bol odprezentovaný kamerový systém aj táto chránená dielne za účasti prednostky obvodného granta a riaditeľa práce, v spolupráci s ktorými sme tento grant získali. Západoslovanskej vodárskej spoločnosti prebehlo viacero rokovaní týkajúcich sa kvality dodávania vody Seredy so všetkými kompetentnými, ja to budem potom informovať na tom stretnutí o tej 16. ak si nešiel do detailu. Prebehol 18. ročník rybárskych pretekov v Strednom Čepení, bol odhalený pamätník pri príležitosti 20. výročia vyslania prvej jednotky armády Slovenskej republiky do mierovej misie UNPROFOR. Bola účastná pani Zmajkovičová, náčelník generálneho štábu pán Vojtek a myslím si, že to takisto bolo veľmi pozitívne vnímané na všetkých úrovniach. Bola organizovaná Mila pre mamu, Unia materských centier ako najväčšia oslavenia matiek na Slovensku. Takisto sa tohto zúčastnilo mesto na spolupráci s Mama klubom. Myslím si, že tiež veľmi pekná akcia v kine Nova. Zúčastňujeme sa stretnutia a poďakovania z našej iniciatívy na obvodnom úrade Vinohrady a tu na námestí Seret následne z stretnutia s rodinou Mikulincových a pánom Královičom, ktorí pomáhali ohrozeným pasažierom v vrtuľníku, kde vypočúvali k smrteľnej nehode. Dostali nejaké darčeky, posedeli sme s nimi a poďakovali sa. Boli na toto stretnutie pozvaní aj záchranári, ktorí konkrétne pri tomto čine asistovali. Samozrejme aj starostka obce Vinohrady nad Váhom. Prebehla tzv. Zóna bez peňazí, ktorú organizovala Mladá Seret a mesto Seret, výmena a darovanie predmetov. Prebehol deň múzeí, ukážka reštaurátorských prác, prednáška pána Františka Šmigrovského o reštaurovaní diel. Následne bol koncert skupiny, ktorá predvedla hru na dobových nástrojoch čias renesancie. Mesto prostredníctvom pána zástupcu zabezpečilo pre gymnázium Vojtecha Miralíka premietanie filmu Katka pre študentov, tento film je dosť ťažký a zaoberá sa negatívami, ktoré táto doba prináša. V priebehu mája v Sokolovni prebehli majstrovstvá Slovenska mladších žiakov v basketbale v spolupráci s Lokomotívou Seret. Veľmi výrazné podujatie. Naši chlapci skončili druhý na Slovensku, takže už Sokolovňa, myslím si, má zaťažkávaciu skúšku za sebou. Veľmi pozitívne príjmaná akcia. Myslím si, že ako to bolo pripravené aj z pohľadu rodičov, mamičiek, klobúk dole, veľmi priateľská atmosféra. S podnikateľmi v obidve kasárne Váhu sa stretli, aby sme riešili spôsob ochrany objektu po 1.7.2013. Našli sme nejaké riešenie. Prebehlo pracovné stretnutie autorov návrhu územného plánu s 9 poslancami zastupiteľstva konceptu územného plánu. Predstavila sa spoločnosť Brelum, akciová spoločnosť Piešťany, ktorá by potenciálne vedela vypísať súťaž, alebo ktoré by sa vypísali, alebo zabezpečila by výmenu 1180 sietiteľ a výložníkov verejného osvetlenia v meste bez priamých finančných nákladov mesta s analýzou súčasného stavu nákladov na elektrickú energiu
a údržbu existujúcich svietidiel. Zúčastnili sa 5 poslanci. Bol som na konaní, možno v Trenčíne, v Zlatovciach, o možnosti prevziať povedzme automobilovú dielňu, ktorú by sme chceli pre naše účely a pre našich údržbárov použiť pre naše mesto. Takže malo by to v krátkej dobe byť vybavené. Mesto Severodom kultúry v spolupráci s vedením spoločnosti Hubert za účasti poslancov podnikateľov, ktorých pozýval aj Hubert, aj mesto, zabezpečilo akciu otvorenie kultúrneho leta v Seredi. Bolo to zrealizované v areáli spoločnosti Hubert, kde bolo také posedenie, stretnutie podnikateľov a tento kultúrny program bol následne preložený do Domu kultúry v dôsledku nepriazneho počasia. Dúfam, že o roku už vyjde priamo v areáli Hubertu, boli zabezpečené stany, ale vzhľadom na to, že bola veľká zima, museli sme to presunúť do kultúrneho domu. Vystúpili miestne skupiny Gabi, Gabi Sredských excellent a hostom bola skupina Fragile. Myslím si, že viacerí poslanci sa toho zúčastnili aj do posedenia predtým. Absolvovali sme stretnutie s manažérkou spoločnosti SITA, inžinierkou Prochádzkovou. Prišlo k výmene na poste generálneho riaditeľa, ktorým je pán Vzduch. Máme už teraz samostatného človeka, ktorý riadi Sered, volá sa pán Šlachta, taký dlhovlasý pán, je tu už mesiac a všetky negatíva, ktoré boli, myslím si, že sa pokúsili dať do nejakého normálneho stavu a ten posledný mesiac ukazuje, že to začína už fungovať tak, ako si predstavujeme. O toto všetko sme informovali pani Prochádzkovú, ktorá prišla zastupovala firmu SITA a prišla z Čiech. Prebehlo stretnutie s výkonným riaditeľom, inžinierom, feldečnom a riaditeľom polikliniky pani Horvátovou, kde sme sa bavili o problémoch polikliniky. Pani Horvátová tu dneska bude odpovedať na vaše otázky a bavili sme sa o možnosti ďalšieho investičného rozvoja mestskej polikliniky, kde by chceli potrebovať predbežný súhlas k financovaniu výmeny okien na rehabilitačnom oddelení, prípadne automatické dvere na vstupe blízkeho oddelenia. Vzhľadom na to, že to tá budova je naša, potrebuje na toto súhlas. Oni už peniaze, ktoré pri začiatku investovali, ktoré slúbili, tie už preinvestovali, ale nebránia sa aj ďalším vstupom. Prebehlo pracovné stretnutie projektu Posta Svetého Cirovi a metodový múzeu v Seredi. V rámci hudobného leta vystúpila americká formácia účastných Echoes Quartet v muzeálnej záhrade. Na mestskom štadióne sa uskutočnil 10. ročník školskej olympiády, kde sa zúčastnilo 240 detí z materských škôl zo Serede, Patry, Pustých sadov, Zemianských sadov, Šintavy, Bočkovec. Skutočne utečená akcia, mali drovci tam boli v spolupráci zase z občianskych združení z oberoktuálnej drogy a musím sa aj poďakovať za podporu a výdatne toto organizovalo, prebehlo vďaka pani Silvii Kováčovej, ktorá to skvelé uvádzala a zabezpečila so svojimi ľuďmi z oddelenia. Pri príležitosti MDD bol slávnostné otvorenie detského ihriska v Zámorskom parku, robili sme to 8. júna, keď sa opäť predviedlo celé oddelenie športu, školstva a kultúry. Silvia so svojimi ľuďmi to pripravili, myslím si, že na veľmi peknej, dobrej úrovni. Bolo tam hudobné divadielko pre deti, takže výborná akcia. Otázka voucher, tie stavby, ktoré sú pri bývalom Dáni. Samozrejme, aj pani poslankyňa sa toho zúčastnila a pomohol veľa ľudí, ale vzhľadom na to, že aký záber tam je na tieto akcie, hovorí tá školkárska olympiáda, alebo toto považuje za potrebné podporu školstva. Aj teda pani poslankyňa poďakovať. Firma Valtrade, ktorá vlastní budovy, tá bývalá hydrotvorka pri Dáni, čo je problematické dlhodobo, tak sme skúšali sa s nimi spojiť, už na zase zmeny vlastníkov. Budeme to riešiť separátne, pán Koričanský, vzhľadom na to, že tam už je iný vlastník, ako bol pôvodne, ktorý sa jednal predtým. Podobne sme rokovali aj s firmou Meander, žiadny radikálny posun,
žiadnym radikálnym posunu v tomto roku určite nedôjde, čo je pozitívne. Vyhľadili aspoň čas dlžoby po tých siahodlých debatách, jednaniach a návštevách, ktoré dlžili dosť veľkú časť mestskému bytovému podniku, tak sa to stiahlo už na o 60% je to nižšie a verím tomu, že dokonca ak dodržia to, čo slúbili, tak by sme to ešte viacej znižili túto dlžovú, ktorú majú voči nám. Nemá zmysel sa s nimi súdiť, pretože by sme tie koruny jednoducho nedostali. Takže výsledok toho, tej 3-4 ročnej roboty, že sme chodili, je, že mestský bytový podnik má už peniaze z veľkej časti na účte. Momentálne prebieha obnova dopravného značenia, čo ste si mohli všimnúť, prechody, cesty, šípky a podobne. Prebieha projektová administratívna príprava schválnych investičných akcií, prebieha budovanie a začala sa budovať cesta od parkovej ulici po amfiteátre. Bola ukončená prvá kozba vzhľadom na tie dážde, ktoré nás dosť prekvapili, tak budeme musieť nosiť opäť, pretože tráva prerastá hodne. Vysadili sa 2 mini-letničky v meste, bola zrealizovaná teratizácia, rokovanie bolo schválené bezvecným vo veci realizácie možnosti verejného osvetlenia v Zámskom parku. Máme nejaké veci rozjednané, zajtra na jednanie budem informovať o tom, či sa nám podarí nejaké peniaze aj na toto osvetlenie, pretože máme 2 chodníky pekné zrobené v parku, pustá cesta a v tom Zámskom parku, keby sa podarilo aspoň čas osvetlenia, bolo by to veľmi pozitívne, aby sme život do parku dostali. So zástupcom Šilskej obce s pánom Korčekom sme jednali o možnosti a o dobe, kedy začnú stávať a dostanú nejaké finálne podoby Šilské múzeum na Starej Krámskej ulici. Majú to dobre rozohrané a už majú prísľub, že v tomto roku by sa malo posunúť hodne dopredu a v tom budúcom roku, že by bolo možné aj toto Šilské múzeum otvoriť. Stalo to na financiách, teraz im môžem odkladnúť. Problematiky znečistené vody budem informovať o tej 16. Nemám zmyslu to hovoriť s kým všetkým, ako sme sa stretli, ten posledný list takisto dostanete o tej 16. To je všetko. Prosím, vaše otázky. Pán Kyselý. Ja by som sa chcel cestou poďakovať všetkým, ktorí sa podielali akoukoľvek formou na príprav realizácii týchto akcií, ktoré tu pán primátor menoval, pretože skutočne toľko akcií, toľko práce, ktoré sa uskutočnilo za tento rok, sa môže pochváliť málo ktoré mesto. Takže veľká vďaka všetkým, ktorí sa akoukoľvek formou na realizácii a príprave týchto akcií podielali. Ďakujem. Ďakujem, pani Vidarena. Ďakujem za slovo. Pán Kyselý tu hovoril o poďakovaní. Ja som sa zúčastnila hlavne na akciách, pretože deti sú mi veľmi blízke. Na škôlkarskej olympiáde a otvorení detského ihriska parku z príležitosti aj FDD. A nepodielala som sa na organizácii, to musím povedať ako primátor, ale som sa zúčastnila. Ale ja chcem naozaj veľmi vyzdvihnúť prácu pani vedúcej Kováčovej. Musím to Silvi povedať, pretože tvoj prístup odosobnení ako vedúcej oddelenia naozaj bol perfektný a chcem poďakovať teda vedúcej a zároveň aj, aby si tlmočila všetkým tvojim pracovníčkám realizačnému týmu, ktorý bol, pretože veľmi vysoko hodnotili aj rodičia, ktorí sa zúčastnili, pretože chodila som medzi nimi, takže naozaj patrí veľmi ďakujem. Ďakujeme. Teda myslím, že som to povedal už predtým, že by tam vysoko profesionálny prístup s náhľadom na tá akcie, potom aká vyzerajú. Myslím si, že ani jedna vec, ktorá by sa dala byť, tam nebola sily. Takže ešte raz ďakujem za všetkých kolegov a kolegyne tlmočiť. Poprosím tvojim pracovníkom. Nasleduje pán Urbel. Ja máte na ulici, že tá rodina, ktorá zachráňovala ľudí z toho vrcholníka, že tu boli pozvaní a že sa to organizovali spolu s Vinohradskou starostkou a chceli si, že dostali nejaké dary. Chcem si spýtať, či sme na to aj my prispeli a čo tu boli za dary, či to neboli nejaké vyslovné drobnosti, niečo hodnotné. Poviem tak, bolo to z mojej iniciatívy, boli sme tam s kolegom Veselickým,
potom sme to robili ešte aj tu na. Sú tam niektoré veci medzi nimi a záchranami, ktoré nebudem rozoberať, ale boli tu pozornosti, ktoré odtiaľ dostali, Bytice, Kvetov a tak ďalej, bolo to z našej iniciatívy. Mohli sme, ja si myslím, že to patrí, tí ľudia si to zaslúžia a urobili niečo obdivuhodné, ktoré si zaslúži, čo si zaslúži úctu skutočne a koľko dobre pred nimi. Zúčastnili sme sa, prispeli sme aj my na to, samozrejme. Ja som sa preto len dopýtal, že sa mi to zdá naozaj veľmi ľudské, príjemné, pekné, že naozaj to bude zaslúžiť a cením si to, že dneska sa do toho, do tej vďaky napojí. Ďakujem pekne. Myslím si, že na tieto veci netreba zabudnúť a keď aj bude takéto niečo, budete vedieť o svojom okolí, že niekto takto mimoriadne pomohol, treba to povedať a či sa na to zložíme, alebo vždy na to nájdeme nejaký spôsob, ale aj tí ľudia zo začiatku, ľudia môže povedať, ako to bolo tam, ale bolo to veľmi fajn a veľmi si to myslím si, že vážujú. Dobre, máme si ľudský faktické. Tí ľudia škápali dvojstupňové vody, ohrozovali vlastný život. Ďakujem. Myslím si, že vieme, o čom hovoríme. Vždycky sa budeme snažiť takto zachovať. Máme pána Košek. Naozaj tých akcií bolo dosť a jedna ešte bola, myslím, že najviac, ktorú si spomínal na ten spomínal reprezentácione. Aj občanské združenie Pieroskvet zabezpečilo vlastne súťaže na svojom ihrisku v Strednom Čepeni s tým, že vlastne prvý raz, ktorí boli poslaní aj deti z detského domova a vlastne naozaj tú akciu pochvalovali, takže aj menom tvojim podpisom poďakovačnom tejto vlastne Kvinatý Bochmov aj ceny menovali pre tieto deti, ktoré vlastne naozaj majú nemenových rodičov. Na druhej strane kvitujem aj to pán primátor, že vlastne ako jediný si spomenul, že vlastne rybárske preteky najväčšie na Slovensku neboli v Hornom Čepeni, ale v Strednom Čepeni, naozaj to je v Strednom Čepeni. A na všetky tí plakátory je v Hornom Čepeni, takže aj rybári nevedia, že tam chodia, ale naozaj poznáš ten katastr, že naozaj to vlastne v Strednom Čepeni. A naozaj aj tá udalosť, ktorá sa stala blízko s tým vrtuľníkom pri tom natiahnutom máne, naozaj bola veľmi smutná. A naozaj spýtujem to, že vlastne tí ľudia dostali túto menu. Ďakujem pekne. Ja by som ešte doplnil, že sme sa zúčastnili aj s pani Kovačovou, aj s pánom prednostom, aj s pánom Veselickým. Ešte jedno pekné výročie, to bolo rozkvet, jedno naše občianske združenie sa ospravedlňujem, že som tam nedal, ale nemôžem tam dať všetko. Mali 25. výročie, boli sme tam od založenia, je to obdivuhodné, že tí ľudia vydržali 25 rokov, je to dobrovoľná aktivita týchto ľudí a takisto sme tam nejaké pozornosti, poďakovania a tak ďalej. Pozdravenia od nás všetkých, vždycky hovorím, že sme tam za mesto, za poslancov a sme toto absolvovali. Zabezpečili sme tam veľkú tortu, rozkvetu a tak ďalej. Takže to som ešte zabudol povedať, ale Peter tam bol, takže si to môže povedať, že je to tak. Ďakujem. Pán Horváth. Už sa to tu hovorilo viackrát, ja by som tiež chcel pripomenúť, že rozprával konkrétne s dvomi ľuďmi, ktorí nie sú Seredňania, ale Seredy sa držujú jeden z Galanty, jeden z Lohovca. A ja osobne som bol veľmi prekvapený, nakoľko veľmi často sa stretávam s negatívnymi informáciami, nič sa tu nerobí, nič sa nebuduje, absolútne mesto spí. Ako títo ľudia, ktorí pochádzajú mimo Serede, hovoria o tom, že Sereď rozkvitá, buduje sa, akcií je strašne veľa. Napríklad ten konkrétny človek hovorí, že Hlohovec zaspal a mesto v súčasnosti beží milovými krokmi, že ozaj je tu kde ísť na nejakú akciu, je sa na čo pozerať, stále sa niečo buduje. Ďakujem za takúto prácu. Ďakujem. Pán Král. Ďakujem za slovo. Ja by som chcel tej pozitívnej energie tiež sa prihlásiť. Zabudol som na jednu veľmi zásadnú akciu. Chcel by som poďakovať firme Uber a mestu Sereď za to, že podporilo golfový turnaj Sereď Open, čo je veľmi dôležitá vec. Takže sa zúčastnili niekoľké poslanci tohoto podujatia, to bolo to veľmi pekne. Ďakujem. To sme sa hodili na to už 3. rok, myslím, už 4. rok sa toto. Ale myslím, že cenu si odozdával. Ako odozdávací cenu. Cenu primátora. Konal sa to v Skalici a myslím si, že takisto máme tam slušné s skalickými ľuďmi, takže to je ďalšia vec. Tých vecí je viacej, ktoré sa robia. A je to všetko, poprosím na uznesenie.
Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie informatívnu správu o činnosti Mestského úradu a mesta Sereď od ostatného zasadnutia Mestského zastupiteľstva. Prezentujte sa. Hlasujte. Ďakujem. Správa prijatá. Za na vedomie. Ja sa dovolím vám všetkým poďakovať ešte raz za toto, čo sa vám povedal, to výsledok spoločnej našej práce všetkých dotknutých poslancov, zamestnancov a tak ďalej, tak ďalej. Pokračujeme ďalej, interpelácia poslancov. Nech sa páči, poprosím, aby to boli interpelácie, aby to neboli otázky. Ak máte, môžete ich naformulovať písomne, mailom, budeme odpovedať. Otváram interpelácie. Nech sa páči, prihláste sa do diskusie, pokiaľ máte nejaké otázky. Pani, všetci? Uzatváram možnosť prihlásiť sa do bodu interpelácie. Pani Verena. Ja mám veľmi jednoduchú otázku. Vzhľadom na stretnutie s obyvateľmi, ktoré sa uskutočnilo v tejto zasadačke, bola naplnená téma chodník, cesta od Komenského na železnicu. Chcem sa spýtať, bude sa tento problém riešiť aj s týmito občanmi, pretože znovu mi telefonovali po tomto stretnutí, dokonca včera, tak som slúbila, že sa budem na túto tému pýtať. Áno, bude sa s nimi ešte sedieť, pretože áno. Pán Jesak. Mám otázky dve. Oprava výtokov, v akom štádiu to pokračuje, sa vedľa, že sa pozastavila v meste Sereď, napríklad ulica Vojenská, pokračujúce osmerovania, napríklad Spádová domov, detský domov Sereď. Prvá otázka je, v štádiu rozpracovanosti respektíve predprípravou je generálna oprava Lučnej ulice, ktorú sme schválili, takže tu máme najväčší čas. Ďakujem. Nech sa páči, odpoviem teraz. Pán Krajčovič. Výkladom povedal sa tam prázdnosti viacero na Lučnej ulice, keďže aj Lučnú ulicu, aj cyklotrasu, aj vstup do parku, všetko vybrala tá istá firma, takže realizuje to postupne. Dokončí vstup do parku od brány do parku až po amfiteátre, prejde na cyklotrasu, potom pôjde na Lučnú ulicu. Takéto chronologicky sme sa bavili. Ohľadom výtokov, keďže zima vieme, aká bola, celý ten balík, čo sme mali na toto vyčlenený, sme na to minuli. Máme tam ešte čas, sme dostali 9 000 od štátu, 9 300 eur, ktoré už časy to takisto minuli a ten zoznam tých výtokov, koľko ich máme asi robiť, je tak druhokársky, že v rámci možností, ktorých máme, toľko tam môžeme dať. Ale áno, ešte sa budú, ak by som to pravdu povedal, pán Krásovský povedal si určite, tie havárie sa ešte budú robiť stále. Dovolíte doplniť, momentálne je firma na ulici Dionýza Štúra, tam nejaké havárie stavy rieši. No preto sa nemôže na ďalšie finančné prostriedky na to, aby sa tie výtoky uberili. Oni sa po ďalšie dni znovu znásobia. Niečo vyriešiť. Skúsme tam niečo. Povedzte mi, ktoré položky, ktoré mám zobrať, nech to tam presunú. Pýtam sa vás. Ja stále držím samozrejme nejakú rezervu na ako pôjdu podielové dane, lebo neverím, že to, čo štát dá v rozpočte, že nám dá. Ja to vyniem, nech sa páči, potom na konci som zvedavý, čo budem financovať počkôl a všetkých vecí. Vážne, radšej volím formu opatrnosti, ako to tam hneď dať. Vážne, povedzte mi, ktoré položky ja to zoberiem, hneď teraz. Všetko? Zajtra som na ministerstve dopravy. Prvá vec, ktorú povedal prednosta, takže budeme informovať, ale takých, ako ja tam príde ísť. Pán Arpaš, nech sa páči. Mal som podobnú otázku ako pán Irsák, vlastne naozaj jedine, čo nás momentálne tak snažia správať, sú tieto výtlačky a z môjho pohľadu vlastne časť ulice od Dolnej ulice po
Podzámskú ulicu, to je časť ulice 8. maja, tak organizovať v tom stave, že naozaj tam vypadávajú zuby tým starším ľuďom. A predpokladám, že naozaj pokiaľ sa bude ulica pre ďalšie kroky, tak skúsiť naozaj tie prioritné ulice, ktoré sú príjazdovou komunikáciou v tým ďalším časti mesta, aby sa toto prioritne akože riešilo a tie počne komunikáciou na to ďalšie obdobie, ale naozaj máme ešte obrovskú priorit, naozaj to minulú doby sme cirka tu jednu tretiu mesta vyasfaltovali, tým pádom trošku tú situáciu akože zmernili a naozaj tieto stavy, ktoré sa týkajú tých hlavných klientových komunikácií, treba riešiť možno naozaj navýšenie tých finančných prostriedkov o rozpočte mesta na tie hlavné stavy, že spomínal pán doktor Isák. Takže skúsme hľadať naozaj riešenia na to, aby ľudia boli trošku spokojnejšie aj v tejto oblasti. Ďakujem. Ďakujem. Ak je tu všetko, poprosím na uznesenie. Takže nič. Dobre, pokračujeme ďalej pod číslo 5. Správy malej kontrolórky. Nech sa páči, pani Horová, máš slovo. Ďakujem za slovo. Vážené zastupiteľstvo, predkladám doplnenia uznesení od minulého mestského zastupiteľstva. Budem sa venovať uzneseniam, ktoré neboli splnené alebo ktorých prevenulo verejná strana. Ide o uznesenie 277/2012, je o prevode kontrolného majetku v Slovenskej pošte. Toto uznesenie bolo predĺžené termín jeho plnenia do 30. mája, avšak Slovenská pošta opäť oznámila, že nevidia ešte reálny termín na zdanie súhlaseného stanoviska, pretože tu stále v rokovaní, tak ako uvedené v kontrole uznesení, a preto odporúčam mestskému zastupiteľstvu predĺžiť termín do 30.8.2013. Ďalej to uznesenie 15/2013 ide o týmto bolo schválenie odňatie individuálneho majetku mesta Saricu správy rozpočtovej organizácie Dom kultúry. Toto uznesenie bolo splnené termíne, bolo vyhodnotené tak na ostatnom mestskom zastupiteľstve, avšak počas výkonu kontroly plnenia uznesení sa zistilo, že správa katastra dala na vyhovela požiadavke mestského úradu a vklad do katastra nehnuteľnosti povolila skôr ako za 40 dní. Čiže stalo sa to, že prehod majetku vychádzal z toho a zverejne majetku aj odňatie majetku, že správa katastra bude mať na vklad do katastra nehnuteľnosti 30 dní, preto bolo uznesenie postavené tak, ako vidíte, do 31.3.2013. Správa katastra však povolila vklad do 21.3.2013 a z tohoto dôvodu je potrebné zmeniť termín odňatia správy majetku v rozpočtovej organizácie Domu kultúry Sereď a účtovnú hodnotu majetku termínu odňatia správy. Čiže tak, ako je návrhu na uznesenie uvedené, tak odporúčam schváliť zmenu tohoto uznesenia s tým, že ostatné ustanovenia tohoto uznesenia zostanú nezmenené. Ďalej ide o uznesenie číslo 28/2013, kde ide o užívanie a údržbu odbrany. Proste ide o západoslovenskú distribučnú spoločnosť, ktorá stále zmluva o delení vecného bremena nie je do dnešného dňa doručená a podpísaná mestský úrad. Dnes som dostala informáciu od pani Náďovej, že sa ozvala Slovenská distribučná, teda západoslovenská distribučná spoločnosť, že zmluvu podpísali, až nie je mesto doručená. Preto odporúčam mestskému zastupiteľstvu predĺžiť aj tento termín do 30.8.2013. Ďalej ide o uznesenie 31/2013, kde prišlo vykonaná kontrolou uznesenia, sa prišlo na to, že vklad do katastra bol povolený, ide o prehod bytu, avšak v zmluve bola nesprávne uvedená iba jedna parcela, na základe čoho správa katastra prerušila povolenie vkladu do katastra, bolo treba spraviť zmenu, pretože bytový dom, v ktorom je ten byt, ktorý bol predmetom prevodu, stojí na 3 parceliach a nie na jednej. Preto odporúčam mestskému zastupiteľstvu schváliť zmenu uznesenia číslo 31/2013, tak ako uvedené návrhu na uznesenie, pričom sa zmenila aj cena, vzhľadom na to, že išlo o väčšiu výmeru parcelky, ktorá je tam veľmi nepatrná výška zmeny, ale navrhujem, odporúčam schváliť zmenu tohoto uznesenia, tak ako je navrhnuté na uznesenie. Ďalej ide o uznesenie 87/2013. Takisto prišlo k prerušeniu
správy katastra, prerušení vkladu správy katastra, ako to uznesenie už bolo splnené, teda v časti, že zmluva bola vypracovaná, bola podpísaná, avšak prišlo zase chybe písaní zmluvy, avšak zo strany toho, ktoré sme predávali, že boli nesprávne uvedené parcely, boli nesprávne uvedené katastrálne územia, čiže správa katastra prerušila a tak ako je, a preto odporúčam schváliť na uznesenia tak, ako je navrhnuté uznesenie, kde sú tieto chyby napravené. Ďakujem. Otváram diskusiu k tomuto, nech sa páči, prihlásiť do diskusie. Som dovolím informovať, čo si hovorila o tej pošte, tak volám i generálny riaditeľ, už to malo byť schválené, potrebujem tento papier o tom predĺžení a už to majú obnovené aj na jeho úrovni, aj to ich predstavenstvo malo by to schváliť, že by mali ísť už tento rok do čiastočnej rekonštrukcie a tá rozsiahla bude v budúcom roku. Ale už začnú tento rok otočiť ten vchod a rekonštrukciu pošty. Takže ak nie, poprosím vám na uznesenie. Som sa chcela spýtať, že dokedy budeme termín predĺžovať. Mestské zastupiteľstvo Seredy na svojom zasadnutí dňa 11.6.2013 prerokovalo a schváluje zmenu uznesenia číslo 277/2012 v ukladacej časti, termín plnenia nasledovne, termín do 30.8.2013. Ďalej schváluje zmenu uznesenia číslo 15/2013 nasledovne. Termín odňatia majetku z 31.3.2013 na 21.3.2013. Ďalej údaje o účtovnej hodnote majetku nasledovne. Nebudem vám ich čítať, máte každé uznesenie pred sebou, máte tabulkovú časť, takže podľa tej tabulkovej časti. Ďalej je to zmena uznesenia číslo 28/2013 v ukladacej časti, termín plnenia nasledovne, termín do 30.8.2013. Ďalšie uznesenie zmena číslo 31/2013 nasledovne. Byt číslo 50 o výmere 35,52 m2 na prvom poschodí bytového domu súpisné číslo 43 na ulici Novomestská, číslo vchodu 43, Seredy postaveného na parcele číslo 3070, 3069 a 3068 a pristúpajúcu bytnicu číslo 50 vo výmere 1,32 m2. Spoluvlastnícky podiel 83 10 000 na spoločných častiach, spoločných zariadeniach domu a príslušenstve. Ďalej spoluvlastnícky podiel 83 10 000 pozemku parcela registra C číslo 3070, 3069, 3068, zastávané plochy a nádvoria vo výmere 701 m2 evidovanej na katastrálnej mape v katastrálnom území Seredy Gabriele Šimekovej, narodenej 14.3.1971, trvalé bytno Sereď, Novomestská, za kúpnu cenu 331,57 eur. Schvaľuje ďalšiu zmenu uznesenia číslo 87/2013 nasledovne. Za poprvé zapísaných na správe katastra v Galate v katastrálnom území Stredný Čepeň na liste vlastníctva 591, parcela registra C, evidovaná v katastrálnej mape číslo 126/1, zastávané plochy a nádvoria vo výmere 12 662 m2. Po druhé, zapísaných na správe katastra v Galate v katastrálnom území Sereď na liste vlastníctva číslo 591, parcela registra C číslo 3849/17, ostatné plochy vo výmere 28 m2, parcela registra C číslo 3849/14, ostatné plochy vo výmere 674 m2. Po tretie, zapísané na správe katastra v Galante v katastrálnom území Dolný Čepeň na liste vlastníctva číslo 3289, parcela registra E číslo 179/1, ostatné plochy vo výmere 324 m2. Po B berie na vedomie správu o kontrole plnenia uznesení Mestského zastupiteľstva bez pripomienok. Ďakujem, pani kolegyňa. Prezentujme sa, prosím.
Hlasujme. Ďakujem, dnešne bolo prijaté. Prosím, pani kontrolórka, komentár váš k vašej strany. Ďakujem za slovo. Vážené mestské zastupiteľstvo, poviem taký stručný komentár do kontroly, ktorú som vykonala, pretože bola veľmi obšírna a veľmi podrobne som sa vám snažila predstaviť vo svojej správe. Išlo o kontrolu, ktorá vyšla vlastne z inventarizácie, ktorá bola vykonaná 31.12. a záverečný účet informoval o tom, že mesto Sered má 31.12.2012 pohľadal vo výške 371 733,09 eur. Predmetom tejto kontroly boli z tejto čiastky pohľadal vo výške 266 644 eur a z tejto čiastky bol ku dňu ukončenia kontroly dostatok 181 843 eur, to znamená, že pohľadávky subjekty uhradzajú mesto. Táto kontrola však popisuje stav, ktorý vznikol na meste a kde som zistila, že nedostatočne sa sledujú pohľadávky, zabezpečujú sa pohľadávky a prebieha vykonávacia činnosť. Čiže na záver tejto vykonanej kontroly som poukázala teda na nedostatky súvisiace so zabezpečovaním a vykonávaním daňových nedoplatkov mesta ako správcu dane, ako aj ostatných pohľadávkov vzniknutých z poskytovaním služieb mesta svojim obyvateľom v zmysle platných právnych predpisov. A preto odporúčam na záver tohoto vykonávať zabezpečovanie pohľadávok a daňových nedoplatkov riadne a včas v zmysle platnej právnej úpravy a využívať pritom všetky spôsoby zabezpečenia pohľadávky a hlavne včas uplatňovať právo z pohľadávok, pretože neskorým uplatnením práva sa vymoženie pohľadávky znižuje a účinnosť zmarí. Túto správu o kontrole som robila najmä preto, aby sa prednosta Mestského úradu dostal do obrazu o každej jednej pohľadávke, ktorú tu máme, aby sme zistili, pretože sa uvažuje s odpredaním pohľadávok, aby sa presne vedelo, ktorá pohľadávka je nezabezpečená, ktorá je nevymožiteľná, ktorú už treba v súčasnej dobe odpísať a aby aj poslanci zistili a skutočne mali prehľad o každej jednej osobe, o každom jednom podnikateľskom subjekte, akú má výšku pohľadávky a z akého dôvodu tá pohľadávka nie je teraz uradená. Vyskytli sa tu aj také prípady, že konštatujem porušenie nášho už teda zásad hospodárenia, alebo sme mali bez hospodárenia nakladaní s majetkom mesta, ktoré hovorí o tom, že nie je možné previesť majetok na niekoho, kto má voči na pohľadávku, či už ide o fyzickú alebo právnickú osobu. Z vykonanej kontroly sa zistilo, že v dvoch prípadoch bol majetok prevedený aj v čase, keď mali tieto fyzické a právnické osoby voči nám pohľadávky. Tieto pohľadávky sú už v súčasnosti vyrovnané. Išlo o to, že keď sa dalo mestskému zastupiteľstvu návrh na schválenie alebo zámer predať, subjekty nemali nedoplatky. Vychádzalo sa z toho, už v momente podpísania zmluvy vznikol zamestnaný nedoplatok, nemalo sa to stať, je to skonštatované v kontrole, aby ste vedeli, že prišlo k takémuto niečomu, ale už v súčasnosti sú tieto pohľadávky vyrovnané. Popisujem pohľadávky v hodnote 17 000 eur, ktoré máme za opatrovateľskú službu. Sú to pohľadávky veľmi špecifické, pretože pri týchto pohľadávkach neexistuje pravdepodobne premlčanie, pretože sám zákon hovorí, že človek, ktorý je opatrovaný, ale je poskytnutá opatrovateľská služba a v zmysle zákona, sociálneho zákona, nemá príjem. My nesmieme podmieňovať túto službu opatrovateľskú príjmom. A že pohľadávka, ktorá vzniká, že si ju môžu obce a mesta uplatniť najneskôr pri dedickom konaní. Tento zákon takto nebol napísaný do minulého roku, k zmene prišlo minulý rok na júni, kde bolo vyslovene napísané pri dedickom konaní. Čiže tieto pohľadávky sa nejakým spôsobom nezabezpečovali. Teraz zákon hovorí, že slovičko najneskôr pri dedickom konaní, tak preto som si to tak odsúhlasovala aj tá vedúca oddelenia nášho organizačného. Požiadala o stanovisko ministerstvo sociálnych vecí, teda ministerstvo práce sociálnych vecí, ktorí teda napísali, ktorú som navrhovala, aby sme si zabezpečili pohľadávku s riadením záložného práva zmluvou. Ministerstvo dalo stanovisko, že mestá si nesmú zriadovať záložné práva zmluvou na takéto pohľadávky.
Toto však nie je pravda, odkonzultovala som si to aj s doktorom Jesákom, takisto sa zaoberali nad tým na komisii legislatívno-právnej. Je naozaj pravda, že mesto rozhodnutí jednostranne nemôže zriadiť záložné právo, tak ako to máme pridania z nehnuteľnosti, iné sú daňové pohľadávky. Toto je pohľadávka, kde si môžeme zriadiť záložné právo dohodou, teda príde k obojstrannej dohode, pretože máme prípady, poviem vám, že sú to rok narodenia, zrovna sú to staré dielky, ide o 1918 rok narodenia, 1920, pohľadávka je vo výške 3 až 4 tisíc eur. Jednoducho sa môže stať, že tá pani daruje pred smrťou niekomu svoj byt, to my nevieme ovplyvniť a my o tieto pohľadávky prídeme. Čiže my ich nechceme podmieňovať v žiadnom prípade, že musia platiť za tú opatrovateľskú službu, ak nemajú, ale keď vieme v tomto čase, akú máme pohľadávku, aspoň takýmto spôsobom šťastí si zabezpečiť pohľadávku, pretože už aj v kontrole uvádzame napríklad v jednom prípade sa stalo, sme si nezabezpečili pohľadávku, pohľadávka bola vo výške 1500 eur, byt dotyčný predal a mesto si už nemá ani si už asi nezriadi pohľadávka zabezpečí. Ide o pohľadávku, ktorá je podpisu. Súčasťou inventarizácie, teda súčasťou sumy 370 000 boli aj pohľadávky za komunálny odpad, ktoré som sa nedávala, ktoré pripravujem na ďalšie mestské zastupiteľstvo, je pohľadávku vo výške 50 000 eur za komunálny odpad za roky 2007 až 2012. Takisto by som tú kontrolu chcela spraviť ako túto, že každá jedna pohľadávka, každý mesiac si prejde cez ruky. V tomto prípade som dala pohľadávky za rok 2002 až rok 2006 za komunálny odpad, avšak na mestskom úradu nie je možné nájsť spisy. Tak stalo sa aj takéto niečo, neboli v kontrole predložené všetky pohľadávky, tak ako v kontrole popisujem presne, koľko spisov, koľko osôb fyzických ich bolo predložených. Tak v tejto časti toho rozdielu tej kontroly som nevedela zaujať stanovisko, pretože mi tú kontrolu neboli spisy predložené a na mestskom úrade sa nenachádzajú. Takže to je z mojej strany asi všetko. Ešte by som chcela dodať, že prijaté opatrenie nemáte predložené ku kontrole, pretože kontrola bola ukončená v pondelok a v utorok vám išli materiál. Preto by bolo uložené prijať opatrenia k tejto kontrole do 30.9. a to preto, pretože začínam hneď na budúci mesiac kontrolu komunálneho odpadu za roky 2007 až 2012, aby už dostanete správu a prijaté opatrenia k všetkým pohľadávkam, ako sa budú zabezpečovať a aký systém sledovania pohľadávky bude fungovať na meste. Ďakujem. Ďakujem pani kontrolórke za podrobný a veľmi zaujímavý výklad a komentár. Z môjho pohľadu nás zrejme čakajú mňa osobne zaujala informácia, že čakajú nás si rozhodnutia a že ich bude asi na záver roka spôsob vyrovnania sa s pohľadávkami, ktoré sú nedobytné. Rozumeli tým častiam, sú tam aj také a nie sú malé. Asi si neosvojíme prax našich predchodcov, že budeme tlačiť premene pred sebou a neustále ich vykazovať ako dušu budíkovo. Napriek tomu, že dobre si uvedomujeme, že už tieto peniaze nikdy nedostaneme. Čiže asi na hospodársky výsledok by bol stále stresovaný. To je len z mojej strany a teraz poprosím otvára rozprávu k tomuto materiálu, nech sa páči prihlásiť sa. Zatiaľ pán Burger. Ďakujem za slovo.